Teraz poďme k tej téme, že ako tu bolo, keď to zhrniem povedané, tak tie panelové domy môžu vydržať 100-200 rokov. Čo je dôležité je, aby sa do nich nedostávala voda a vzduch. Vtedy celá tá konštrukcia má tú životnosť. A teraz budeme hovoriť o konkrétnom prípade, kde sa tieto práce diali, a to je vlastne na Svidnickej 7-13. Tá obnova začala vlastne zateplením obvodového plášťa v roku 2008. V roku 2016 za mnou zástupkyňa prišla, respektíve ma zavolala a hovorila, že sa im rozpadajú balkóny a lóžie. Vtedy som jej hovoril, že to, že sa jej rozpadajú balkóny a lóžie, je len jeden problém, ktorý v tom bytovom dome má. A keď sme prešli celý dom bytový, tak sme prišli na to, že treba zatepliť strechu, treba obnoviť interiéry, treba vymeniť výťahy, treba vymeniť elektrorozvody, treba vymeniť stúpačky, kanalizácia vody. A všetky tieto problémy bude treba na tom bytovom dome robiť. Ona mi na to samozrejme povedala, ako veľa od vás som to počul, že na to nemáme peniaze. Tak ja som jej len jednoduchým výpočtom vyrátal. Robíte fond oprav 7 000 eur mesačne. To máme ročne okolo, oni majú fond oprav aj vtedy, aj teraz, ho mali na výške 1 eura na meter štvorcový. Má tu niekto menej? Jeden bytový dom. 80. Ale je to blízke, hej? 80 eur, hej? Keď sme vyrátali, že vlastne vyrátal som jej len jednoducho na kalkulačke 7 000 mesačne, to je ročne 80 000. Za 20 rokov je to 1,6 milióna eur. Keď sme vypočítali, koľko tie jednotlivé konštrukcie budú stáť, tak to bolo menej. Na základe toho sa pani Hotová, však nebola len ona sama, mala celý výbor, aj pán Mandák bol toho súčasťou, dala nahovoriť na to, aby neriešila tie veci postupne, ale všetky naraz. Začala to robiť v roku 2016. V 2017 im začali odpadávať kusy betónu z balkónu a na to, aby to nepoškodilo niekoho, kto ide okolo, tak sme urobili 2 rady, z každej strany jeden, tých najhorších, kde to najviac odpadáva. Ale už bol nejaký projekt na svete, dalo sa to robiť podľa toho projektu. Potom to trvalo až do roku 2023, kým sa tá obnova pripravila tak, že mohla potom vlastne v januári 2023 začať. To znamená, od roku 2016 do roku 2023 trvalo, kým sa to všetko pripraví. Boli tam aj niektoré veci, ktoré by sa nemuseli ľudia na každom bytovom dome. Napríklad 2 roky sa čakalo na to, aby im mesto udelilo právo užívať pozemok pod rampami, ktoré boli urobené tak, aby bol bezbariérový prístup. Ale napriek tomu, keď vidím tie bytové domy, priemerne od myšlienky o realizáciu je 4 roky. A veľakrát, vo veľa prípadoch sa to nerieši celé. Aký je teda nejaký výsledok toho, čo vlastne sa tu udialo ešte takto, aby som povedal, tak rozpočet nakoniec bol 1,4 milióna. Aký je výsledok tejto obnovy? Výsledok tej obnovy je, že je komplexne zateplený, obnovené sú balkóny, lóžie, nové bezbariérové prístupy a vstupy, obnovený interiér, vymenené rozvody vody, plynu, kanalizácie, elektro,
Fondoprav majú na 1 eure na meter štvorcový. Túto informáciu o stave účtu som si není úplne istý. Myslím, že 150 000 majú na účte. Asi, hej, tak nie. OK. Hej, takže každý z vás vie, že ako sa ten jeho bytový dom nachádza. Myslím si, že je to celkom dobrý výsledok, ktorý sa týka. Potom sme vlastne urobili to, že sme išli, ale respektíve som to ja urobil a pozeral som, akom stave sú všetky ostatné bytové domy tohoto typu. Je ich 33 v Bratislave. Keď som ich prešiel, tak som našiel 3, ktoré sa nebudú musieť obnovovať v blízkej dobe alebo v nejakej dobe, že by som mohol povedať, že ich životnosť bude 30 rokov, keď budú nejak vážnejšie musieť do zasielať. Toto bolo pre mňa také zaujímavé, že 90% z tých domov vlastne bude treba obnovovať, aj keď už boli obnovované, a väčšinou ešte len splácajú úvery, ktoré si vlastne na tie práce zobrali. Lebo tie úvery sú 20 rokov. Ale tá životnosť nie je taká. Keď sme teda sa na to pozerali, tak v tých najhorších prípadoch odpadávajú z tých balkónov kusy betónu. Alebo loďí, teda správne loďí. Ako pani profesorka povedala. Niektoré tie nosné prvky už sú naozaj tak poškodené, že už hovoríme o statických poruchách. Niekde je zatiaľ len odpadnutá omietka, začínajú sa nejaké procesy, je tam len tlak. Takže v rôznom stave sú. Aké sú príčiny tohto stavu? Prečo 90% vlastne v takomto stave? Čas ukázal, že nie všetky technológie, ktoré sa používajú, sú také, aby vydržali aspoň to, pokiaľ sa spláca tá pôžička. To je strašne frustrujúce. Ako sa to prejavuje? Začne sa to vždy prejavovať tým, že praskne na tej dlažbe špárovka. Začne vypadávať a voda sa dostane vlastne cez tú špáru do lepidla pod tou dlažbou. V zime to zamrzne a to lepidlo pod tou dlažbou sa začne rozpadávať. Naozaj boli prípady, keď sme zdvihli, aj tuto to vidíte, zdvihli sme tú dlaždičku a normálne prstom si to mohli takto zoškúť. Proste to bol piesok. A ten balkón mal 7, 9, niekde 15 rokov. A výsledok je, že vlastne tá uvoľnená dlažba a rozpadajúci sa balkón. Tam sa s tým nedá nič robiť. To sa nedá čiastočne upraviť. Nemôžete to znovu vyšpárovať. Nemôžete položiť novú dlažbu. Pretože keď dáte dole dlažbu, dáte dole to lepidlo, sa vám roztrhne hydroizolácia, čiže to musíte robiť znovu na novo. Druhým problémom je, keď zostane to zábradlie kotvené zhora. Nebudem teraz prechádzať tie detaily, že prečo a ako, ale v 100% to začne zatekať. Prečo sa táto situácia nerieši? Prečo je 90% zle urobené a nerieši sa? Tak tie príčiny sú, že tá doterajšia obnova nesplnila tie očakávanie a to je frustrujúce. Hej? Nikomu sa nechce ísť robiť znovu niečo, čo už raz urobil. A s najlepšou vôľou, s najlepším vedomím a svedomím. Ja viem, jak je ťažké byť zástupcom vlastníkov, denne sa s tým stretávam. Viem, čo to je prehovoriť tých ostatných vlastníkov, aby tá obnova vôbec prešla. Čiže keď sa niečo nepodarí, tak to uberá sily. Druhou takou príčinou je, že vlastníci si myslia, že nemajú dostatok peňazí. Bude o tom aj zvlášť prednáška o tých peniazoch. Ďalej chcem povedať, že dneska sú možnosti zobrať si úver s 1 až 3% úrokmi do štátneho fondu, ktoré sú na 25 rokov momentálne. Priemerná inflácia je 5%. Keď nebudete nič robiť, 10 rokov, tá obnova bude o 50% drahšia.
Čiže to sú fakty, ktoré hovoria o tom, že ja tiež nie som nadšený tým, že niekto by si mal zobrať úver a splácať ho a tak ďalej. Hej. Ale ak sa jedná o tieto konštrukcie, ktoré proste potrebujú ochrániť, aby sa časom nerozpadali viac a viac, tak vtedy to má zmysel. Posledným tým bodom je, že vlastníci často nie sú si vedomí vážnosti tej situácie. Ja som chodil tým bytovým domom, niekde som nepoznal toho zástupcu, tak som tam čakal pred domom, kým niekto vyjde. A keď som s ním hovoril, tak ten zástupca mi hovorí, však ale my máme všetko v poriadku. A musel som mu to začať ukazovať. Pozrite sa tam na tých horných poschodiach sa to začína prehať. Až potom z neho vypadlo, že máte pravdu. Je to zle. A to bol zástupca vlastníkov. To nebol ten bežný obyvateľ, ktorý tam býva. No, čo to spôsobuje? No, spôsobuje to, že narastá cena údržby. Neustále treba niečo opravovať. Potom vlastne to, čo som spomínal, že každých 10 rokov sa to predraží o 50%. A potom je najhorší problém, že niektoré z tých bytov sa stávajú neobývateľné, lebo sú tam plesne, sú tam zatekania a nedá sa to riešiť lokálne. Viete, neviete ten jeden byt vyriešiť. Väčšinou sa to týka celej rady bytov. No aké je riešenie? Používať technológie, ktoré nepoužívajú cementové lepidlá. To znamená, že tá dlažba sa lepí bezcementovým spôsobom polyuretánovým lepidlom. Používa sa to aj ako hydroizolácia, aj ako dlažba. Tieto balkóny netečú. Tu nemusíte mať strach, že sa vám to po nejakom čase rozpadne. Druhým takým bodom, ktorý treba dodržať, je, aby sa zábradlie kotvilo z bočnej strany a používať teda hliníkové zábradlie, ktoré je bezúdržbové a je dobre použiť aj nejakú estetiku pri tom a má tú životnosť vlastne, dokedy ten panel ako bytový dom bude fungovať. Teraz tu mám vlastne nejakých 6 bodov, ako z našich skúseností treba postupovať. Každý dom je v nejakom štádiu. My hovoríme, že ak začnete riešiť všetky problémy domu naraz, tak z tých, keď si pamätáte, tam to bolo, že v 2016 začali a v 2023 to išli obnovovať. Čiže to je 7 rokov. Ak budete riešiť tie problémy postupne, tak to bude možno nie 7, možno 4, ale násobne. Ďalším bodom, ktorý tu odporúčam, je dať si urobiť štúdiu obnovy. Čo to znamená? Na začiatku ste počuli, že tá problematika tých panelových domov nie je jednoduchá. Že to nie je proste len, jak si každý myslí, že je stavár na Slovensku a že je to obyčajný rodinný dom. Naozaj tie problémy sú tam zložité a naozaj sme s pani profesorkou niektoré museli riešiť ako výskumné úlohy, museli sme robiť v rôznych komorách rôzne skúšky, aby sa nestávalo to, že sa to rýchlejšie, pomaly, ak sa splatí ten úver. Takže takáto štúdia obnovy hovorí o tom, že vlastne vám projektant prejde, kvalitný projektant, prejde všetky konštrukcie na bytovom dome, popíše čo a ako, a vlastne vám to porovná s normami, ktoré teraz existujú a na záver vám tam urobí finančné odhady tých jednotlivých prác. Potom sa z toho dá urobiť plán financovania. Ak sa urobí ten plán financovania, tak to treba predložiť, alebo teda odporúčam, tak to nechcem vám rozkazovať, ale môže sa to predložiť ľuďom. A teraz častokrát, alebo väčšinou sa stane, že ľudia sa zasmejú, že je to strašne veľa peňazí a riešiť to odmietnúť ďalej. To ja nie, toto nebude. Ale vtedy sa nám podarilo niekoľkokrát, keď sme dali urobiť alternatívu. Rozumieme,
Vlastníci sú tí, ktorí o tom rozhodnú. Tí nakoniec povedia, či sa to robiť bude, alebo nie. Tak sme im robili alternatívu. A koľko si predstavujete, že by to malo stať? A oni povedali, no tak, aby sme nemuseli napríklad zvyšovať fond oprav. OK, máme na to, ja neviem, 500 000. Za 500 000 sa dajú obnoviť tieto konštrukcie. A viac nechceme. Rozumiem? A urobili sme im to. Teraz obnovíte tieto konštrukcie za túto cenu, bude to trvať splácanie úveru 20 rokov a potom budete riešiť všetko ostatné. A keď sme im to vyrátali, tak zistili, že za tú obnovu v takýchto dvoch etapách zaplatia o 100% viac, ako pôvodne mohli zaplatiť. To znamená, že tá skutočnosť nie je to, že oni to robiť nebudú, ale skutočnosť je to, že ich to bude stať raz toľko a fond oprav sa im bude neustále navyšovať. To je naozaj skutočnosť, kedy sa môžu rozhodnúť medzi dvomi alternatívami. Vtedy je to povedané celé. Potom už ostáva len pripraviť obnovu. Ten proces si myslím, že väčšinou vás pozná. Je tam výber projektanta, kontrola projektu. Predtým je dobré dať urobiť štúdiu obnovy, aby ste vedeli, na čo vôbec ten projekt dať urobiť. Potom je výber dodávateľa, výpočet financovania, zorganizovať písomné hlasovanie. A nakoniec 10. bod zrealizovať. Ja rozumiem, čo vy hovoríte, že znižiť cenu toho projektu, lebo sa to opakuje. Ale práve tu je tá chyba, pretože keď niekto dáva nízku cenu toho projektu, tak nemá priestor na to, aby sa pozrel na konkrétne problémy toho bytového domu. A potom je to, že ten projekt, keď ja už tam prídem ako realizátor, sa mi ťažkokrát ani nedá upraviť tak, aby to znovu sa nevzničilo. Lebo rozhodujúce pri tom, ako dlho to vydrží, je, ako sa tomu ten projektant venoval. A tiež nie každý projektant na to má, aby sa tomu venoval. Prečo? Lebo ak ten projektant urobí projekt, odovzdá nám projekt alebo vlastníkov a viac na stavbu nepríde, v živote nezistí, čo v tom projekte urobil zle a čo dobre. Len tí projektanti, ktorí si robia aj stavebný alebo autorský dozor, sú tí, ktorí sú schopní v ďalšej etape to urobiť lepšie. My spolupracujeme s pani Šternovou a tieto skúsenosti, ktoré získame, potom odovzdávame projektantom, aby sme predišli tomu, aby sa to muselo znovu a všetko opravovať. Počujete, na Svidnickej 2017 sme urobili tie dve stúpačky, čo sa rozpadali s lepidlom z cementom. Až potom sme pochopili, že keď ma volali a hovoria, Robo, počúvajte, však vy ste nám to tu robili pred 7-15 rokmi, už to není záruke. Ale pozrite, čo s tým je. Ja som nevedel, čo na to povedať. Všetci tí odborníci z tých firiem mi tvrdili, že to vydrží, že to je v pohodičke. To dokedy ten bytový dom bude. Až to, keď som to na vlastnej koži zažil, že čo vydrží a čo nevydrží, až teraz môžem hovoriť o tom, že si dovolím povedať, že vieme to urobiť tak, aby to vydržalo viac ako tých 20 rokov. Lebo presne, ja vidím na vás, ja to úplne rozumiem, tú frustráciu z toho. A napríklad pri tom zateplení máme detaily, ktoré robíme inak, lebo sme zistili, že my zateplovali v Rači bytový dom, ktorý bol tak, že z jednej strany fúkalo, oni ho už mali zateplený, ale im zatekalo. Tak sa rozhodli, dobre, strhneme to zateplenie, dáme to zatepliť znovu. Zateplili sme to, zatekalo znovu. Pol roka sme chodili a nevedeli sme kade. Nakoniec sme strhli parapety a zistili sme to, že okolo tých parapetov, aj keď to vyzeralo perfektne všetko, vždycky to tam zateklo. Ako náhle fúkal vietor z tej strany, tak to zatieklo. Odtedy nerobíme zapustené parapety a keď rekonštruujeme, dokonca tam robíme hydroizoláciu.